Zdarec chlape. Prosím? Alebo teda ženská. Ako žena tiež ujdeš. Ja mám rád veľké ženy. Potrebujete niečo? No ako ani nie. Ja len, že keď tu tak čakáme, tak no môžeme si pokecať, teda ako... Prosím? Ako čakám na operáciu plastiky, viete, ja mám veľké nohy. Ja tiež. Ale mne to nevadí. Ja mám rád veľké ženy. Ja k sebe potrebujem ženu stavanú. Ale ja nie som žena. Aha. No, teda. Tak ja nemusím odísť ako chlap.